Predstav si, že tvoje dieťa vstúpi do dospelosti s vlastným portfóliom v hodnote viac ako 86 000 eur a v starobe z neho môže byť viac ako 7,6 milióna eur. A to všetko len vďaka jednoduchým niekoľkým rozhodnutiam, ktoré môžeš spraviť už dnes. Začni hneď po narodení, otvor investičný účet a vlož tam 1000 eur. Ber to ako prirodzenú súčasť výdavkov po príchode dieťaťa, rovnako ako kočík či autosedačku. Ak máš možnosť pridať viac, urob to. Každý mesiac potom posielaj 100 eur do globálnych indexových ETF fondov, napríklad S&P 500 alebo MSCI World, pretože tieto fondy dlhodobo prinášajú priemerný ročný výnos okolo 9 až 10%. Rok 2025 to opäť potvrdzuje, keď trhy lámu historické rekordy. A teraz ten trik, ktorý robí rozdiel. Každé Vianoce alebo narodeniny namiesto hračiek vlož na účet 250 eur. To znamená 500 eur ročne navyše, ktoré sa časom zhodnotia na tisíce. Keď tvoje dieťa dovrší 18 rokov, pri 10% ročnom zhodnotení bude mať na účte približne 86 179 eur. A ak túto sumu necháš investovanú bez jediného ďalšieho vkladu, v jeho 65-ke sa z nej stane približne 7,6 milióna eur. A takto sa buduje skutočné medzigeneračné bohatstvo. Nie cez rýchle rozhodnutia, ale cez trpezlivosť, disciplínu a rozumné plánovanie. Ak chceš vedieť, ako krok po kroku nastaviť takýto investičný účet pre tvoje dieťa, tak mi napíš správu Budúcnosť a ja ti s tým pomôžem.